Už prišiel čas, aby som začal pracovať aj s malými lasermi, pretože niektoré záložky môžem robiť iba na týchto laseroch. V opačnom prípade by som musel všetky návrhy prekresliť, pretože tie súbory sú nie úplne kompatibilné na tieto červené stroje. Takže som začal vyrábať stolík. Urobil som ho v podstate celý z odrezkov a z odpadu, čo som mal z predošlej dielne, z iných stolíkov a ešte z nejakých iných vecí. Pôvodne som chcel urobiť možno niečo, že také šuplíkové, že vlastne tie stroje by boli nejako nad sebou a ten spodný by sa nejako vyťahoval, keď by bolo vlastne treba vymeniť záložky alebo vymeniť tam ten obrábaný produkt. Urobil som ale nakoniec klasický stolík, bolo by to zbytočne komplikované a nebol by tam ani taký úžitok miesta a len by sa to zbytočne komplikovalo s odsávacou trubicou, s prívodom vody a celkovo by sa to zbytočne triaslo, takže by sa produkt posunul.